No to do nás koší, kúkaj. Kúkaj, že to je tesne pri ňom. Jemu jebe. Dobre, vzdialujem sa. Ale pekne to je, no. Majú odvahu až tu prísť. Ej, viac, vieš. Jak nás. Ale ako by som sa toho kurvou bal. Čo z toho krásne, keď to malé ťa napadne, tak to veľké útočí. Tam hod tomu malému, nech to z toho vypadne. Nechcem vedieť, dobre? Hodí po ňom chlapcom? Ja neviem, dačo, hoď po ňom, nech to sem nejde. Ešte ako tam máte, ono. Kurva, to je ako... Nie, kakčom to tlačí. Kaši, keď ťa to zbadá, utekaj. Tu džobe, ja vyšiel to pohľadka. Skús. Paťo, Vyskúšaj, čo to ty si urobíš. bol pri to najbližšie. Pohľadkaj to. To je dosť, nie. Aj však dobre, to ťa len džobne. Pohľadkaj malé. Nie, malé, nie. Malé, nie. Kurva, ja som dobrý kokos, že to sú kľavami kľúny, ne? Akože toto mňa ťobne tam ešte. A toto malé ešte dobré, ale toto veľké mňa ťobne. A to veľké sa rozbehne za tebou, keď to malé dačo urobíš. No to mi jasné. Ale vyzerá to dosť agresívne, nehnevaj sa. Ja si myslím. Piči, čo chodíš? To ste chodili, labuť. Čo ste tam zažili? Útok labutí! Labutí, hej. Neviem, nič. Nie, jak pes. Že k nohe, ne? Takže chyť za krk, aby fotka. Ideš, Maťaš? I malo pil. Keby by bol viac, máme to ide. Isti by som išiel. By som sa oblekal, ale... Ty kameruješ? Hej. Zavesíme na pejky. Útok labutí? 21:03. Smrť úžasná. Ťažko rovnať fotky No niektoré. pozri, totálne v pičinách majú sa. No však počkej, ak sa to za tebou rozbehne. Ja to tam nepiči. Za mnou rozbehlo už od... No však teraz na teba tak divne pozrelo. Ešte keby chceli, to ho zožera na mieste. Tak vieš, kontroluje situáciu, že malé tu máme. Ja bude robiť zlý príklad, keď zožereš z toho tu. To bol zlý pohľad teraz, to bol fakt zlý pohľad. Čúval som, je to lepšie. Si už máš nabitý telefon, bo ja si musím, ale však za strčky máme, nie? Máme, ja nemám na viditeľu. Tak čo zavoláte, takú atrakciu tu nemalo vtedy Som hovoril. nohavice nosí. Idú mi ho radi. Tu daj, tu daj! Pozri, čo tu máš. Karči! Karči. Pestuje! Bielý pes s dlhým kurikom. Daj si ju pod pazuchu. Ko fakt. Ja bližšie nejdem, ja tebe. Čo je to tvoje špagety poli? Nie, ale pomôž sa dobre, keď si Karči ho keď ho poletí. Nie, nedraždi ho im. Čo sa? To však ja natáčam. Čo si ho zavolali tu, vlastne mi povedz. Ale môžeš prísť bližšie, bo on je o tom... Ja neprídem bližšie. Paťa môžeš poslať bližšie, on je dobrý terč. Hej, však ty si bol No na vidíš, nej, ani na meter. už má Choď tam. fotku. Však ja ťa kryjem. Ja ťa kryjem. Dotkni sa na môjho, hej, ale ty ma kryješ. Hej, poď, počkaj. Tak si na ní píska, jak psa. Poď sem. Poď sem. Dobre, že na schodníku. Tak už si. Nie, vezmaj. Dobre, klidek, ostaň. Počkaj, s čím si fotil? Ja.
Tu ďube? Zautočaj. A dosť mala toto je fotko v pohode Skús. ešte. Ale my ťa nekrieme. Treba mi píšať. A ty jak się zleciał? ukaż. No moje ukaż. Čak, ja mám. Usmej sa, Karči. Jak Pavel. Nie, że ukaż fotku. Jakú fotku? Ja mám video. Jaki wideo? Teraz začal natáčam. Už je na táto, ale... Dej idem Pasul stať sa už. hec. Radšej.